Tizennyolc. 18? Állítólag. A papírok szerint. Tibi, mondd már meg, hogy téged mi motivált, amikor először beültél ebbe a kék fotelba, hogy vértegy? Legelőször? Hát ezt nem is tudom. Kötelező volt. Nem. Kaptunk egy nap szabadot. Jaj, hogy ilyen egyszerű dolog. Nincs ebbe nagy bonyolultság. Valami megfogott, hogyha 18-szor vagy itt. Hát jó, az nem itt kezdődött Szöldjénben, hanem még Parkányban, de aztán ezek a szabadnapok jöttek jól, aztán úgy ezt megszoktam. Én úgy érzem, hogy utána egy kicsit az ember olyan gyengébb, nincs annyi ereje, de az olyan egy nap után átmegy. Neked ez egy megnyugvás egyébként, hogyha ilyen vizsgálaton keresztül esel, hogy talán jól vagyok? Annyira nem, mert én azt érzem magamban, hogy mennyire vagyok jól, vagy nem. Téged mi motivált, hogy gyere vért adni egyébként? Megkértek, ha nem jövök, feleségem, aztán hát mondom, eljövök. És ilyen egyszerűen rábólintottál? Igen? Ha működik, akkor hagyj menjen. Bronzosok vagytok, igen. Téged mi motivált, hogy gyere először? Szerettem volna segíteni, aztán meg hát szeretem a véredet. Igen? Igen? Szereted itt a hangulatot? Igen. Egyszerű. Nem okoz semmilyen problémát? Nem is érzel semmit egyáltalán? Mindig kimondottan várom. Igen? Igen. Super. Jó. Vo všeobecnosti môžu darovať krv zdravé osoby, ktoré prejdú lekárskou prehliadkou. Pred darovaním krvi sa vykoná krátka zdravotná kontrola, aby bola zaistená bezpečnosť darcu a príjemcu. Darovanie krvi na Slovensku je dobrovoľná a bezplatná činnosť, podliehajúca prísnym zdravotným a bezpečnostným kritériám. Tu sú najdôležitejšie podmienky. Vek. Darcovia musia byť vo veku od 18 do 60 rokov. Váha. Je potrebná aspoň 50 kg telesnej hmotnosti. Zdravotný stav krv môžu darovať iba zdravé osoby. Pri zdravotnej prehliadke pred darovaním vylúčia tých, ktorí trpia akútnymi alebo chronickými ochoreniami. Ženy môžu darovať ročne krv najviac 4-krát, kým muži 5-krát. Medzi dvomi darovaniami musí uplynúť 56 dní, čiže 8 týždňov. Existujú vylučujúce faktory, ktoré neumožňujú dobrovoľné darovanie krvi. Ide napríklad o HIV, hepatitídu alebo iné krvovprenosné choroby. Čakacia lehota je zvyčajne 6 mesiacov po čerstvom tetovaní a rovnako je to aj po vložení piercingu. Darovanie môžu prechodne alebo úplne vylúčiť niektoré lieky. Darovanie krvi má zdravotné výhody a môže byť pre organizmus z určitého hľadiska aj prospešné, ak je niekto vhodným darcom vo vhodných intervaloch. Darovanie krvi stimuluje krvotvorbu. Keď niekto daruje krv, telo cíti stratu krvi a začne produkovať nové červené krvinky. Ide o prirodzený regeneračný proces, ktorý môže pomáhať obnoviť krv a udržať správne fungovanie krvotvorných orgánov. Môže znížiť preťaženie železom. Pravidelné darovanie krvi môže pomôcť znížiť obsah železa v organizme, najmä u tých, ktorí sú náchylní na hemochromatózu. Preťaženie železom. Nadmerná akumulácia železa môže poškodiť pečeň, srdce a iné orgány, takže darovanie krvi môže viesť k vyrovnanejším hladinám železa. Môže znížiť riziko kardiovaskulárnych chorôb. Podľa niektorých výskumov pravidelné darovanie krvi môže prispieť k zníženiu rizika srdcových chorôb a mŕtvice, pretože môže pomôcť optimalizovať viskozitu krvi a znížiť oxidačný stres. Pred každým darovaním krvi sa vykoná základná lekárska prehliadka na zistenie hladiny hemoglobínu, krvného tlaku a ďalších základných zdravotných ukazovateľov.
Odobratá krv sa tiež vyšetruje na rôzne infekčné ochorenie ako HIV, hepatitída B, C či syfilis. Tak darcovia krvi dostávajú bezplatnú spätnú väzbu o svojom zdravotnom stave. Účinok na zmiernenie stresu a zlepšenie duševného zdravia, pretože poskytovanie pomoci má pozitívny emociálny účinok a mnohí darcovia krvi uvádzajú, že po darovaní majú pocit pohody, keďže prispeli k záchrane životov iných ľudí. Treba vedieť, že časté darovanie krvi môže viesť k nedostatku železa, preto je dôležité dodržiavať odporúčané intervaly darovania. Pred a po darovaní je dôležitý vhodný pitný režim a stravovanie. Nie každý je vhodným darcom, preto pomáhajú zdravotné prehliadky, aby krv darovali iba tí, u ktorých to neznamená zdravotné riziko. Suma sumárum, darovanie krvi môže druhým nielen zachrániť život, ale môže mať aj pozitívny vplyv na zdravie. Na Slovensku sú pravidelní darcovia krvi odmeňovaní Janského pamätnými plaketami rôzneho stupňa. Bronzová úroveň je k dispozícii po 10 odberoch krvi, strieborná úroveň po 20 odberov krvi. Zlatá úroveň sa udeľuje po 30 darovaniach krvi pre ženy a 40 pre mužov. Ženy, ktoré darujú krv 60 krát a muži, ktorí darujú krv 80 krát, si zaslúžia diamantový stupeň. Kňazovického pamätnú plaketu, teda najvyššie uznanie, dostávajú dámy, ktoré darujú krv 80 krát a páni, ktorí darujú krv 100 krát. Karol Krško, predseda miestnej organizácie Červeného kríža, daroval krv 100 krát. A keby mu vek dovolil, urobil by tak aj dnes. Okrem toho už roky organizuje dobrovoľné darovanie krvi v obci. Na prvom tohtoročnom februárovom darovaní krvi sa zišlo veľa ľudí, aby zachránili ľudské životy. Kristián Elzer a Tibor Baber v tento deň prvýkrát darovali krv. Dvaja z nich, Ján Rác a Veronika Rác, získali bronzovú úroveň Janského pamätnej plakety. A nezastavili sa tu.